Ahojte, prebudzame sa do upršaného rána. Momentálne mal som trošku zhon ráno, donosil som strihal, si pospal rýchlo raňajky a ešte strihať uputavku. Potom som sa musel rýchlo pobaliť a utekám, lebo chádzame na štart pretekov do Hlohovca, tam začína etapa. Presun do hotela je, teda presun na etapu je zhruba hodina. Si sa namotal. A treba dorobiť nejaké úpravy posledné. Ja som si pripravil niečo, čo ti chcem zaspievať. This is the hour, the darkest place. Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Dneska, ako tak pozerám, máme na programe 186 km etapu. Bude to celkom masakér, keďže tu je raz, dva, tri, 4, 5, 6 vrchárskych prémií. Z toho ešte ďalej sú tam 3 šprinterské. Ako sám poznám okolie Banskej Štiavnice, tak budú to mať chalani asi veľmi ťažké, pretože tam je stále hore, dole kopce sú. Takže budeme im držať palce, uvidíme. Presunuli sme sa na bufet. Aby sme to logisticky zvládli dvakrát podať chlapcom, tak sme zvolili kopec pred Novou Baňou. Lenže je tu prémia, tak si musíme dať pozor, aby sme to neprešvihli a ostali tak minimálne kilák pod vrchom. A potom sa presunieme smerom na cez Červenú studňu, Žbanskú Šťavnicu na Vinčachtu a tam skúsime podať druhýkrát. Musíme si dať pozor, aby sme nedostali pokutu, lebo podľa reglementu by sme nemali stať minimálne kilometer pod prémiou a podávať vodu alebo občerstvenie nejaké. Začína nám trochu aj pršať. Hlásia dneska zrážky nejaké? Tuto v okolí? Toto nie sú zrážky. No ale že či má začať pršať alebo neskôr? Myslíš ako neskôr, že žaby keby padali na také? Traktory. Aha, už jeden traktor ide. Ide návrh a potom padne. Natáčaj, ty vole, lebo... Najlepšie SUVčko je aké? Jemné. Jasné, len to dojde. Ale nie. Robím si srandu. Není tá cesta taká zlá. Len trošku chýba asfalt sem tam. Hugo, boli sme na prvom bufete, teraz sme na druhom bufete. Ukáž nám, ako sme to vlastne skipli. Lebo ty si tu domáci, ty to tu poznáš, takže... Skrátko v najlepšou. Cez Žarnovicu a cez Kopanice sme sa dostali nad Rychňavu a teraz vlastne smerom nad Vinčachtu a čakáme. Po 4 hodiny asi aj ideálny čas sa prezúť zo šlapiek do topánok. Stále sa niečo mení, sú stále požiadavky, takže som ako diskaoňová, idem riešim. S kým je problém? Momentálne s konvojom. Aha. Okrem iného, samozrejme, týny majú stále nejaké požiadavky, takže je to zaujímavé ako každý rok. Tak teraz aspoň ľudia vidia, že v tej výpke sa nechodí na prosečko, ale robiť. Presne tak. Nie je to jednoduché, keď má človek ubytovať momentálne tento rok možno nejakých 598 ľudí. Môžem mi sa hore pozrieť? Samozrejme. Ahoj. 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 Ahoj.
Potlačili pára kopcom a... Gal sa zavzdušnil trošku. Páčila sa ti etapa? Áno, pekná bola. Ty máš tá voňavka nejako, čo hey, ti hey. Pripomína, povedz. Ja neviem, nejaké spomienky na mladosť. V tej etape, spätne. Niečo od teba sa hudil. 3 plechovice. Ďakujem. To je 45 centov. 60 centov. 60? Dneska aha, zarobené. Teraz 60. Povedz. Kedy sa to roztrhalo? No, tak na Červenú studňu na Hodruskom kopci sa spravila selekcia, kde postupne odpadávali ľudia, odpadávali, odpadol som tam aj ja. Predu ostalo asi 30 ľudí, kde som teda nebol, ostal som v druhej skupine a tak sme doputovali do cieľa. Ale išiel si oheň ešte, oné, kolo do cieľa. Áno, ešte sme to skúsili. To bol oheň iný. Bananas chiquita chiquita, ua ua ua. Bananas chiquita chiquita, ua. Čo robíte? Čo ma tu otvára? Čo robíš? Paranormal activity, kamarát. Tak, dorazili sme do hotela Tenis vo Zvolenie. Etapa v Štiavnici bola akože nádherná, ten dojazd bol mega. Ľudí tam bolo strašne veľa a klobúk dole organizátorom, že zorganizovali takýto krásny dojazd. Teraz sme sa momentálne presunuli do Zvolena, hotel Tenis, kde budeme spať túto noc. Sme radi, že aspoň konečne meníme miesto. No najhoršie je to, že brať teraz všetky tie veci so sebou. Som trikrát taký plný ako inokedy, keď som chodieval z etap. Nezavidím to ani stav. To na ťarchu, všetko prenášať, aha. Čikita, čikita, čikita. Čikita, zúž sa to tu rozsypalo všetko. Ananas, čikita, čikita. Cirkus Humberto. Teraz vybaviť kľúče od izby a ubytovať sa, ľahnúť si už a nájsť sa. Ideme hrať tenis. Nie, Kiko. Tak bude do tohto. Na tento moment sa vždycky teším, som celý v očakávaní. Paráda, mám kde robiť aspoň. A zdieľať posteľ so šoférom Rudom. No dobre, takže prvá vec. Sprcha, vybaliť, otvoriť notebook, natiahnuť súbory a večera môžeme ísť strihať. Prochoď. Ďakujem. Prochoď. Kde sú do práce? Čím mám aj tu na stránke? Nevidíš ho, majú ho naskáče na sebe, tak nevidíš. Tu poď radšej, čo to? To ako máš poistku? Ale to tam v stredu trčal ten plech? Nie, no taká ono. Taký pitik z oného výfuku. Tam je výfuk, ktorý je rozvojný. Do večera dobrá? Hmm. Sám sa tešil, možno sa konečne neviem. No. Taký mi sa řekni, poď. No, čo hoši? Ako dnešná etapa? Super, do 7. místa, ideálka, tak sme v 10. tak je to, vole. Paráda, tak celkově je to 3. že jo, vlastne, tak jako spokojenost. Jsou tam World Tourový tým a Elkov, no, což jako my už bereme jako klasiku, že jo. Jak je tam World Tour, tak je tam Elkov.
Hej, už je to štandard teda. Je to vysoký štandard, ale musí to človek udržiať, no. Držíme palce. Dobre, dobrú noc, čaute. Počkajte, ja som vám na dvojku vyviezol. Na tom poschodí ste. Na tom poschodí ste. Na spolu. Boha, ešte si... Ešte si ma zlo spravil. Počkej, vy ste zmačkli dvojku. To on. Tak vy sa nás zeptáte, vole, na jedničku. Zmačkli ten dvojku, jo. Ja nerozumiem. Ste mi proste lepší rozhovor. Sorry, no? Ošmeni. Tak, ako ste mohli vidieť, Kiko nám trošku previezol Elkovákov hore-dole, teda o jedno poschode vyššie než pôvodne, ako mali v pláne ísť. Došlo im to trošku neskôr, nevadí, však nič sa nestalo. Aspoň bola sranda. No a čo sa týka dnešku, tak bolo to zase z tej bafickej perspektívy, že sme boli na Buffet s Hugom a podobne, lebo nie každý deň je to logisticky možné, aby som priniesol do tých vlogov niečo iné. Koniec koncov je to v podstate cyklistická rutina, bafická rutina, mechanická rutina a takisto zo strany pretekárov pretekárska rutina. Zajtra by som mal ísť s Martinom Fraňom v mechanickom vozidle, konkrétne v jednotke. Pripravím si niečo pre vás, aby to bolo pre vás zaujímavé, niečo vám ukážem, natočím, niečo vám vysvetlíme a dúfam, že sa vám to teda bude páčiť. Ja idem teraz začať strihať o trošku skorej, dneska nemáme poradu. Dneskajšia porada sa presúva na zajtrajšie ráno, aby mali bafici, mechanici trošku viacej času na svoju robotu, aby si aj pretekári odýchli po náročnom dni. Vysvetlí sa taktika do ďalšieho dňa aj logistika. Respektíve logistika sa napíše do messengerovej skupiny, odchody, časy a podobne, aby každý mal v obraze všetko, čo treba a nestalo sa, že by niekto nevedel, čo má robiť. Zajtra nás čaká transfer do Detvy, čiže plus minus nejaká tá hodinka v aute, prídeme na štart do Detvy, staje sa štartuje a ide ďalšia etapa do Spiskej Novej Vsi. Tak to je teda do mňa všetko, dúfam, že sa vám vlog páčil a vidíme sa zajtra. Čaute!